Dobrý deň, diváci. Dneska sme tu u nového videa a je tu môj kamarát, ktorý sa volá Tomáš Halasi. Čau. Dobrý deň. Ja som bol šerif. Počúvaj, ja som bol šerif a normálne sa asi odpojil. Asi sa odpojil Mulder. To je divné, moc divné. Že moc, nevadí. Aspoň, že ideme, hej. Aspoň, že sme vyhrali. Zatiaľ som nikdy nevyhral, ale nebol som ani hero. Lebo ja túto hru nehrávam, hej. Chápete ma? Mňa to vôbec nebaví, takže hráme teda tam také zabavu akože začiatok. Dobre, ale ja natáčam. To len tak. To nebolo teraz pre vás. Prepáčte, no, hej. A nepoviem vám, ako sa volá, lebo, no hej, chápete. Ani ja nepoviem moje meno. Čo si? Čo som? Počkaj, ja som nevidel. Prepáč. Ja som to vôbec nevidel. Aha, ja som Innocent a ty? Pozri sa, ja ti ukážem môj. Kocani. Ja som zomrel. Práve som zomrel. Teraz ideme spektatovať môjho kamaráta. To je práve zomrel. Fakt? Ty si zomrel? Preha. Nevadí. Ty si zomrel, nevadí. Čo sa stane? Nič. Nič sa nestane. No takže... Vyhral Mulder. No nevadí. Nevadí. Ale ako mohol vyhrať, keď tam sú ešte hráči? Fakt? Tam boli No, hráči? ja som spektatoval. Neviem, asi hej. Neviem. No, takže pokračujeme vo videu. To bola len súkromná chvíľka, chápete? No hej. Je tu aj jedna tajná miestnosť, ktorú si musíte vyhľadať sami, lebo je veľmi... A práve sa otvára. Fakt? Nie som ju otvoril teraz. Nice! Teraz, dámy a páni, teraz sa otvorila. Konečne ju vidím. Vidíte? Videli ste? Napíšte dole do komentárov, či ste to fakt videli. Ja som Innocent, ty si čo? A ja som šerif. A som vonku. Šerif, ktorý má pištolku. Ja neviem. To bolo veľmi rýchlo. Zase Mulder sa odpojil. Chápeš? Chápete? Ja nechápem. Prepáčte, toto je moje prvé video. Takže zaneste tam odbery, hej. Prosím. Veľmi sa budem modliť. Ja takto budem, takto vystrihnú. Počúvajte. Ešte, aj to vám poviem, že ja chodím ešte do kostola. No hej, chápete. Musím chodiť. No nie, že musím chodiť, ale chcem. Teraz akože sa... Čo? A čo si? Ja som Innocent. A ja. Diváci, ešte jedno kolo si zahráme a toto bude koniec videa, hej. Zase sa niečo stalo. Tak bude asi viac kôl. Lebo to hneď vyhráme. Nechápem, ani ja nechápem. Že vôbec nechápem. Kocan bol Mulder. Krocan. A toto som vám dal, keďže môžete byť ešte lepšími divákmi. Chápete? No tak, ideme späť. Ideme, hej. No a kde si? Aha, tu si. Čau. Ja som postavil hrať. To je pravda. A prepáčte, že ja...
A prepáčte, že ja nemám Robuxy, hej? Čo si? Ja som Innocent. A ty? Si čo? Hm? To je moc divné. Prepáčte, pôjdeme viac kôl, lebo toto sa nedá normálne. Toto je veľmi že divné, chápete? Veľmi divné. I tak sa napojíme na môj prvý server. Potom sa napojíme. Potom. No ale na druhom videi. Bude to veľa hackerov, ako teraz. Ale to bude na budúce, že tam budeme len traja. Tam môžeme byť. Mám aj kamarátov. Aha. Ja som to nestihol. Super. A tam bol ináč Bank 2. Ja viem. Moje obľúbené Bank 2. Nevadí, no. Čo sa stane? Prosím. Ja som Innocent. A ty? A ja. Tu asi je aj tá tajná miestnosť. Nie? Prebažte, to bola moja sestra. No tak... ideme ďalej do hry, hej. Chápete. No a kde si? Ja som prišiel Ikovi. Ja nie som. Tu je Krocan. Dobre, ale teraz si ešte jedno kolo zahráme a to bude všetko, hej? To bude potom všetko. No Bank 2 si dáme. Lebo banky je dobré. House je najhoršie. A ináč to Office je tiež dobré, hej? Chápete? Diváci. Ofice najhoršie. Ale pre niektorých divákov je dobré aj Home 2. To je House. No tak House, no. Zabudol som. Neboli Dom 2. Prosím. Ja som šerif. Ale nie, ja som Innocent. A ja? Ja vidím. No čau. No a... Ja... Teraz sme zabili môjho kamaráta ako prvého, lebo on ma furt zabíjal. Ako prvého ma furt len zabíjal. A ja ho práve nahlásim. Hej, furt ma nahlásiš. Akože super, hej, chápeš, super. Toto bude posledné kolo. To je posledné kolo, čo hráme. Tu ten Krocan tu je. Nezabij Krocana. Krocan je najhorší, tak ho nezabijem. Kamo to, kde som? Ja som tu. Nice. Potom budeme zajtra točiť nejaké smiešné videá. A bude tam so mnou môj kamarát. Ale... A ja ten kamarát. Kamarát? Aký? No? Ty. Ja? Veď ja zajtra idem do kina. Ale nie, to som srandoval. Ale ja som ten film videl, Minecraft. Poviem, že veľmi dobrý film. Mňa niekto bugol. To je super. Ale teraz fakt? Mňa fakt niekto... Ja som ťa spektatoval. No? Dáme ešte jedno kolco. No, Dáme ešte jedno kolo. ale to nebudeme potom, no chápeš, s divákmi. Dobre. Musel som sa resetnúť, chápete, hej.
Chápete ma? No... Tak, zatiaľ ideme. To bolo... No tak, dovidenia. Zanechajte aj like a odber. No tak, čaute. Povedz čau. Čaute.